Vážené dámy, páni, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnej tlačovej konferencii, ktorou oficiálne oznamujem, že v nasledujúcich komunálnych voľbách sa budem uchádzať o post primátora mesta Žiliny. Keď počúvam volebné programy kandidátov na primátorov a starostov po celom Slovensku, ale nie len tam, ale aj tu v Žiline, tak sa mi zdá, že ja žijem v inej krajine. Sľuby o doprave zadarmo, o ihriskách a športoviskách na každom kroku, o znižovaní daní, vzdušné zámky a klamstva pre občanov pomaly po celom Slovensku. Niekde je to možné, ale niekde je treba urobiť s občanmi dohodu. Takto sa spravovať krajské mesto, ako je Žilina, určite nedá. Nemôžeme sľubovať nesplniteľné veci. Ja chcem ponúknuť občanom Žiliny model nájomného bývania. Chcem, aby obyvatelia Žiliny, ale aj tí, ktorí tu dochádzajú za prácou, sa mohli dostať ku nájomným bytom. Naši mladí ľudia opúšťajú Žilinu, naše deti odtiaľto odchádzajú preč. Dneska vo svete už fungujú takéto modely, ktoré nezaťažujú obecné rozpočty. My pritom vieme, že na západ od nás 50 až 70% ľudí žije v nájomných bytoch. U nás sú to iba 3%. Ak sa nám podarí nastaviť takýto model, tak Žilina sa stane dobrým miestom pre život. Ak im ponúkneme ešte zmysluplné využitie času, tak toto je naozaj model, kedy sa Žilina naozaj stane tým mestom na Slovensku, ktoré bude po Bratislave podľa mňa dvojkou, jednoznačne dvojkou v rozvoji Slovenska. Ďalšia šanca, ktorá je tu pred nami, sú eurofondy. Dneska počúvame, že je zastavených 9 operačných programov, ale nasledujúce obdobie ponúka pre rozvoj obciám je jedinečnú šancu na to, aby dobudovali svoju infraštruktúru, aby zatraktívnili svoje obce a mesta. Ak budeme rozumní a nastavíme dobré kritériá, tak získame desiatky miliónov eur, ktoré sú nenávratnou šancou na to, aby sme sa mohli posunúť ďalej v kvalite bývania, žitie, v kvalite života nás všetkých. Chcel by som ešte povedať jednu vec. Hlasím sa k odkazu primátora Trenčína Richarda Rybnička, že verejná správa a reforma verejnej správy na Slovensku nie je dokončená. To, čo tu fungovalo, už nefunguje. Spôsob financovania miest cez rôzne politikárčenie a rôzne vzťahy už je dávno za nami, ale nový spôsob financovania miest sme ešte nenastavili, takže sa nachádzame v nejakom váku. Potrebujeme dokončiť reformu verejnej správy, aby sme mohli financovať všetky kompetencie, ktoré na mestách máme. Jednoducho tento medzistav likviduje rozvoj obcí a miest a samozrejme aj Žiliny. Moje deti, mám tu dcéru, ale aj deti mojich priateľov a známych mi hovoria, že v niektorých častiach Žiliny sa už necítia bezpečne. Musíme nastaviť pre mestskú políciu nové priority a nový prístup. Musíme mestskej polícii vrátiť vážnosť. Keď som fungoval ako generálny riaditeľ Slovenskej agentúry pre cestovný ruch a cestoval som po svete a Európe, tak som videl, ako mestská polícia môže byť napomocná občanom. Ona ich stráži, ochraňuje, ale zároveň ich informuje a informuje nielen občanov mesta, ale aj turistov, ktorí prichádzajú. Tento princíp jednoducho budem presadzovať aj otázke bezpečnosti a komunikácie mestskej polície v Žiline. To, čo si myslím, že ešte potrebujeme zvládnuť, je komunikácia medzi vedením mesta a občanmi mesta Žiliny. Potrebujeme urobiť novú dohodu medzi vedením mesta a občanmi Žiliny. Hovorím o dohode. A tá dohoda bude postavená na reálnych možnostiach mesta a potrebách. Nemôžeme všetkým všetko nasľubovať a potom to nesplniť. Preto hovorím o dohode, ktorá môže mať krátkodobé aj dlhodobé horizonty. Toto bude kancelária, ktorú otvorím v predvolebnej dobe a budem sa stretávať s občanmi Žiliny, aby mi hovorili o tom, ako oni vidia svoju Žilinu, čo tu chcú robiť. Na záver mi dovolte povedať ešte jednu vec.
Slovenská futbalová reprezentácia včera porazila vo futbale mužstvo Ukrajiny. Porazila ho hlavne preto, že boli cieľavedomí, usilovní a neoblomní až do konca celého zápasu. Dnešné vedenie mesta Žiliny mi príde bez entuziazmu, bez veľkej chuti a výkonnosti bojovať za toto mesto. Chýba mu energia, cieľavedomosť. Ja sľubujem, že takýto prístup na radnici, keď sa ja stanem primátorom, skončí. Ďakujem pekne za vašu pozornosť.